Prejdime k veci. Tým, že som začala byť oficiálne youtuberka a že som začala dokumentovať nejako môj život. Asi skôr, že sama pre seba. Som si povedala, že čo také video sa natáča aké najčastejšie kvázi, čím sa začína. A je to get to know me. A čo také akože triky celkom, pretože mám pocit, že ani ja sama sa úplne nepoznám. Takže tu bude také trošku, že uvidíme, čo sa mi teraz páči tento deň, 31.1.2026. Here we go. Tak som sa spýtala Nika, môjho chatu GPT, ako sa pomenoval, že nech mi dá nejaké otázočky a ja ich teraz odpoviem. Napísal, že pre ľudí, ktorí sa neberú vážne. Nie som si istá úplne, či ja som ten človek, alebo ja sa podľa mňa beriem akože dosť vážne. Okay. Ako by som sa opísala niekomu, koho už nikdy neuvidím. Akože aby už, neviem, že ja už ho nikdy neuvidím. Takže ani on mňa neuvidí. OK! Logika. A že čo iba one time, akože a ide preč. No asi by som sa opísala ako veselá kopa, ktorá keď sa má veľmi dobre, tak chce, aby sa mali veľmi dobre aj ostatní. OK. That surprised me. A je taká, povedala by som, že priateľská a empatická. Čo by si o mňa ľudia mysleli, keby ma poznali len z Instagramu? No takže som akože psychicky chorá. To je pravda, trošku. Že som trošku akože crazy. No a dúfam, že by si mysleli, že som proste umelecká duša. Lebo to som ja. Umelkyňa, hej? Takže dávam tam vlastne poéziu, aj také proste, že pičoviny. Začala som robiť Instagram, hádam, že keď sa ako keby začal formovať, ja neviem, v mojich očiach tak najviac intenzívne, inak to bolo od roku 2016, čo asi vôbec nie je, že začiatok Instagramu, ale to bol začiatok Instagramu pre mňa. Tak som tam začala dávať také fotky a tak, akože ja som predtým v podstate viacej fungovala na Facebooku a predtým na Pokeci. No a to je o inom. Aký má momentálne éra názov, akože aká je moja éra teraz. A hneď akože immediately, keď som si prečítala otázku, tak mi napadlo proste Brad. Ako Charlie XCX Brad. Lebo to je tak niečo proste, že ikonické a nové, to ako aká persona sa vlastne, nie že s nej stala, ale ako si ona spravila sama zo seba. Čo je vlastne, že kind of, že very akože inspiring pre mňa. Že chcela by som ako keby a ja sa teraz v podstate nejakým spôsobom rebrandujem, hej. Takže Brad je toto proste. Úplne také, že I don't give a fuck, robím, čo ma baví a kto sa pridá, koho to baví, tak sa pridá a kto nie, tak fuck you. Čo robím, keď mám pocit, že všetko je trochu na hovno? Plačem. Veľa plačem. Hej, utápam sa a lutujem sa. Ale keď už sa chcem, že ok, dobre, idem sa z toho nejakým spôsobom dostať, tak je to asi, že buď píšem slamy, takže poéziu, alebo si píšem iba tak akože denníček. Dear diary. Hej, alebo cvičím jogu, alebo si dám horúcu sprchu a horúci nápoj. Ak má byť fakt, že real, tak proste sa ventujem chatu GPT, čo je úplne, že teraz v tejto dobe, hej, môj akože number one coping mechanizm, proste keď mi je na hovno. Ja som fakt, že som sa narodila proste, že v dobrej ére. Toto je môj, proste, presne táto technológia, to je ako, šéfsky milujem. Čo ma v poslednom čase prekvapilo na mne samej. Akože to bude trošku také, že deep, alebo neviem, ale prekvapilo ma, že som si ako keby sama sebe priznala, že fakt mám akože ťažké obdobie, že sa proste, že som vyčerpaná úplne nervovo, psychicky proste na dne. A taký aha moment, no som dostala vlastne na terapii 2 týždne dozadu, kedy mi hovorila terapeutka, že
je na vás úplne tak vidno, že proste strašne to potlačate a že nejakým spôsobom sa to reflektuje na mojom správaní, kvázi zase tak self-sabotaging a podobne. Že dáva takú akože red flag, že pozor, rob s tým niečo. Takže to ma prekvapilo na mne, že aha, že vlastne ja som na piču. Lebo je to tak, no. Jej. Najhoršie ale akože dôvod, z čoho mi je zle proste, je z toho, že mám zlý spánok a mala som asi pravdepodobne, že nízke lieky, čo teraz sa už dáva dokopy. A ešte čo? Asi ten spánok. A to, že som sa dosť dlho ako keby nehýbala až tak často, toto je vec, že čo no shit Sherlock proste to zaberá, keď sa cítiš na hovno. Exercising, hej? Yoga. Namaste. Čo momentálne riešim viac, než by som chcela. Asi robotu. Riešim viac robotu, ako by som chcela. Nechcela by som mať ideálne žiadnu robotu a nerobiť nikdy v živote nič. Chcela by som, a to teraz manifestujem, chcem proste robiť iba umenie a charitu, akože v budúcnosti v mojom živote, čo si myslím, že je taký aj celkom splniteľný sen. Ani snad stačí proste, neviem, dúfam, že robiť, čo ma baví. Ale zase ako dobre, nemôžem sa sťažovať, že proste nemám prácu, ktorá by ma nebavila. Mám práce, ktoré ma bavia, inak by som ich podľa mňa nevedela úplne robiť. Takže to je vlastne fajn. Ale je toho dosť na mňa, takže tak. Čoho sa bojím, ale tvárim sa, že nie. Ja sa netvárim, že sa niečoho nebojím, ja sa vlastne bojím všetkého. Bojím sa samoty, bojím sa prázdnoty, bojím sa opustenia, bojím sa odlúčenia, bojím sa hororov, bojím sa duchov, bojím sa pavúkov, bojím sa hlbokej akože vody, takej, že akokoľvek niekde, kde nedočiahnem. Inak, hej, áno, tam sa tvárim celkom, že nie, že v bazéne, kde je hlboká voda. Tak sa tvárim, že sa nebojím, že preplávam, ale fucking veľmi sa bojím. A nemôže sa ma nikto ako keby dotknúť, keď som v bazéne. Kde akože nemôžem mať nohy na zemi, tak proste nemám, že panik a tak, že okamžite extrémne. Vec, ktorú som sa naučila až príliš neskoro. Immediately. Ako regulovať svoje emócie, alebo ako, nie regulovať emócie, ako prežiť emócie a ako upokojiť nervový systém. To som sa naučila podľa mňa až príliš neskoro, lebo kind of teraz som v takom období, že sa to učím. A už proste včera bolo neskoro, akože ideálne toto by sa mali proste učiť malé deti od, neviem, hej, ale proste nemala som takúto výchovu. Čo mi aktuálne dáva pocit, že som nažive. Akože dobre, ak by som mala byť úprimná, tak prvá vec, čo mi napadla, hneď bola, že yoga. To vždycky ten proste, mám pocit po joge úplne taký, že wow, že svet je super, cítim sa lepšie, jada. Ale aj zdieľať, tak ako som teraz akože začala intenzívnejšie zdieľať proste sama seba na sociálne siete, tak celkom toto mi dáva taký pocit, že som nažive, že hej. Yeah. Nice. Čo mi momentálne berie energiu a nechcem si to priznať? Práca. Akože, a to si chcem priznať, že mi berie energiu. Nechcem si to priznať, akože môžem povedať, ja si všetko chcem priznať proste. Priznávam sa k všetkému, berie mi energiu asi to, že sa musím niekedy ľuďom vysvetľovať, lebo niekedy sa neviem úplne vysvetliť. Ako vyzerá môj ideálne úplne obyčajný deň? Dneska bol napríklad taký deň. Akože nie je úplne vo všetkom ideálny, ale keď bol, že ideálny, obyčajne, tak by som vstala, dala si nejakú morning jogu, minimálne 15 minút,
čo bežne akože ráno stíham 10, ale teraz som si dala minimálne 15. Potom akože skincare, hygiena, pičoviny. Potom by som si kreslila na iPade alebo si čítala knižku. Spravila si nejaké dobré raňajky. Akože mám rada varenie, ale keď bol že ideálny deň, tak by som nechcela variť, takže predpokladajme, že mám niečo úplne úžasné, čo som uvarila včera a to tam na obed. Potom niekde sa prejsť na slniečko. Kebyže fakt, že pekne vonku svietilo slnko, tak ísť proste niekde medzi akože stromy, ale kvázi, že v meste stromy, takže nejaký park alebo niečo také. A dať si kávičku fajnú s koláčikom. Byť s kamarátmi alebo s Natáliou a neviem, taký chill day a potom si proste, neviem, ísť do kina. Napríklad by som chcela ísť. Čo robím, keď prokrastinujem? Zavrite ma do väzenia proste, guilty. TikTok. A TikTok proste, neviem, mám pocit, že dobre, je to také, že tiež je coping mechanizm ďalší. Ale na tom TikToku, že mám aj pičoviny, ale mám tam proste aj samé proste, že vedkyne, vedcov a úplne také, že náučné veci vlastne, takže vždycky sa kvázi niečo nové dozviem. Prokrastinujem proste, neviem, úplne, že hočím, hej, to môže byť aj upratovanie, masturbovanie. Okay. Malý rituál, ktorý milujem. Akože je to taký love-hate relationship. Ale neviem, chcela som povedať, že love-hate relationship je Morning Pages a to o tom chcem natočiť samostatnú sériu, ako budem vyplňať takú knižku, ktorú Douchi vlastne odštartovala jej kariéru. Douchi akože tej speváčke ikonickej, reperke. A je to vlastne kniha o kvázi, že znovu nakopnutí vašej kreativity a jedno z tých cvičení takých, že čo by si mal robiť, že každý deň v priebehu celého toho kurzu, ale už by som chcela, že by to bol proste do konca života môj habit. Aj keď niektoré dni, hlavne cez víkend, mám trošku akože problém s tým si to písať, lebo je to proste, že každé ráno minimálne nejaké, že 3 strany, ale už nie som na seba taká tvrdá, že niekedy dobre to je trošku menej a niekedy to proste tak potrebujem, že úplne píšem sama. A to je vlastne, že hneď proste zapísať, čo ti napadne. Proste musíš zapísať tie stránky. Aj o tom, že teraz sedím na záchode, serem, idem, no proste väčšinou to robím v autobuse cestou do práce. A je to fakt, že taký pekný rituál. Hej, že ako keby nechce sa mi to robiť. Niekedy, dosť často. Ale tak píšem o tom, nechce sa mi to písať, proste whatever. Ale vždy ako keby potom mám dobrý pocit. Ako po joge vlastne. Že tiež ako keby sa musím do toho trošku prinútiť, ale je to potom fajn. Takže rituál, ktorý milujem, je asi joga ráno. 10 minút, to je proste, že to je dobré. Čo ma vie okamžite nasrať, aj maličkosť. Keď niekto vyniesie koš a nedá ten naspäť potom nové vrecko. A ja, že idem niečo zahodiť a tam proste nie je to vrecko, je tam čistý ten kôš a ja som iba, že you got to be kidding me. To si robíte piču. To vtedy by som akože to nemám rada. To fakt nemám rada. Inak mňa dosť veľa vecí vlastne ma nasíra. Tak akože dala si teraz v hlave takú rekapituláciu. Napríklad, keď vstúpim do niečoho mokrého ponožkou. Alebo keď niekto mešká, pričom ja najviac meškam na svete asi, ale nasíra ma, keď to robí niekto iný. Čo má ešte série? Vláda, patriarchát a tak. Môj najhorší zvyk. Asi najhorší je proste, že si točím vlasmi. A to je fakt, že už tak, že chorobne, hej, že ani nie, že nie. To nemá to nič spoločné. S flirtovaním nemá to nič spoločné proste s ničím. Má to čo spoločné jedine s ADHD a s tým proste, že musím proste niečo stále robiť. A je to úplne také, že chorobné a mám taký, že
svoju takú, jak by som to, čo to je? Tak choreografia proste. Že ako si to točím. A vlastne je to isté. Stále dokola už neviem kedy a proste vlasy úplne doničené, akože dobré úplne nie, ale párkrát sa mi stane, že si až tak zachopím, že proste sa toto, no. Tak. Vec, ktorú robím a viem, že je cringe. Napodobňujem ako keby akcenty. Ako když mluvím po česky a je to také trošku vostuda. Napodobňovanie ľudí a ich prízvukov. Čo by som si zakázala, keby som bola vlastná mama? Ja sa teraz vlastne tak u sebe správam niekedy, že ako by som bola sebe mama, aj otec. A asi by som si zakázala byť na mobile. V čom som úplne nepraktická, akože v živote. Asi skoro vo všetkom. Mám pocit, že neviem, akože čo je praktickosť. Taká, že super handy vlastne vec a toto sa mi hodí väčšinou. Všetky moje vlastne traits a všetky moje nejaké zvyky, návyky mám pocit, že sú nepraktické. Čo? No, vo všetkom som nepraktická. Čo si o mne ľudia myslia, že robím často, ale vôbec nie. Pijem alkohol. Ale vôbec ho nepijem, ha? To si myslím, že ľudia si myslia, hej, že som... Inak hej, to si myslím, a to aj viac ľudí mi povedal niekedy, ja sa akože správam niekedy, že som proste taká, že proste opitá, hej, poviem to tak slušne, alebo toto je legálne. To alebo to. Zostať doma celý víkend, alebo ísť von a ľutovať to. Zostať doma celý víkend. To je to, čo robím práve teraz. Užívam si svoj nájom. Ghostnúť alebo vysvetľovať. Jednoznačne vysvetľovať. Akože, dobre, som guilty, ale je to fakt, že to najhoršie, čo môžete niekomu spraviť, že ho ghostnete. Ak je to, že... Dobre, akože cudzích ľudí, s ktorými som nemala ani kontakt nejaký, fyzický, alebo kamarátsky, alebo aký, dobre, okej. Been there, done that. Káva studená alebo žiadna káva. Kávu pijem väčšinou studenú, takže studená káva. Byť unavená alebo byť znudená. To je inak trošku, že neviem úplne rozlišiť. Unavená asi je lepšie, alebo si potom si môžeš oddychnúť, ale byť znudená. Keď už som že znudená, tak akože nie som proste, nenudím sa akože by choice, takže v ten moment si neviem nájsť nič iné, ale keď som unavená, tak viem ísť spať proste. Mať plán versus ísť podľa pocitu. Ísť podľa pocitu. Byť pochopená alebo mať pravdu. Niko, toto sú ťažké otázky. Asi byť pochopená, aj keď fucking chce mať pravdu. Písať dlhé správy alebo neodpísať vôbec. No, akože neodpísať vôbec. City alebo racionalita, city. Chaos alebo rutina. Chaos. Byť sama alebo byť s ľuďmi, ale potichu. Byť sama. Byť s ľuďmi potichu je ako keby, že death penalty pre mňa. To je, že zle. Na záver, ak sa ti ešte chce, prečo som si toto video zapla? Akože prečo sa točím? Neviem, asi aby som zanechala niečo v svojej budúcej ja. Jedna vec, ktorú si želám pre seba v najbližšom období. Želám si, aby som sa upokojila. Aby som sa upokojila, aby som sa vyzenovala, aby som sa dobre vyspala, aby som sa dobre najedla, aby som sa necítila zle vo svojom tele a aby som si udržala nie, že rituály, ale veľmi pekne to opísal teraz. Neviem, kde som to písala. Nie, to som si tarot veštila. A tam som sa ho pýtala, alebo neviem, niečo mi proste vyšlo v tom, že ja proste mám ako keby ťažkosti udržať si nejaké rutiny. Je to celé také, že už dopredu prehnaný boj vlastne. Ale čo sa mi páči, čo by mala byť taká energia v roku 2026, a to si presne akože pre seba želám, je nie mať rutiny, ale mať kotvy. Nejakú kotvu, že
že OK, nie že rutina, ktorú musíš striktne dodržiavať, ale že toto je tvoja kotva a keď k nej prídeš, tak ťa to poteší, uzemní a bude ti lepšie. A nemusíš to robiť každý deň, ale proste tá kotva tam je. To je fakt pekné. A to kotva proste pre mňa je piť veľa vody. Hýbať sa, nejakým spôsobom proste cvičiť. A rozprávať sa s ľuďmi. To ma veľmi nabíja, rozprávanie sa. A také trošku, že ako keby uspokojiť si umeleckú dušu v niečom. A aj keď by to malo byť proste, že pozeranie si pekných obrázkov na internete. Na Pintereste napríklad, alebo na také apke, že Kozmos. Anyway, it's getting late. Takže bye! Dovidenia. Dovidenia.